Želám vám príjemný dobrý večer. Ako ste videli na stoloch, ja sa volám Jan File a toto je vedľa mňa je Ivan Mikloš, ktorého asi nemusím predstavovať. Je prezident MESA 10, bývalý minister financií a človek, ktorý sa zo západu odsťahoval na východ, lebo najprv 5 rokov žil na Ukrajine a teraz žil a pracoval na Ukrajine a teraz pracuje v Moldavsku. Prečo? Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. No, lebo ma zavolali. Pozvali. Takže na tej Ukrajine som aj žil v tom zmysle, že som tam trávil tých 5 rokov viac času ako inde a viac ako na Slovensku. V Moldavsku mám menší úväzok, čiže chodím tam pravidelne a dnes som sa odtiaľ vrátil. Ale zhruba tých 10 dní v mesiaci tam som. Na Ukrajine som bol poradcom najskôr ministerky financií ministra hospodárstva a potom 4 roky poradcom premiéra. A v Moldavsku som tiež poradcom premiérky. No a pozvali ma zrejme preto, že chcú robiť reformy, že mali reformné vlády, teda mali na Ukrajine, kým mohli robiť reformy a majú teraz v Moldavsku. Moldavsku pred necelým rokom, v auguste minulého roka, najskôr vyhrala prezidentské voľby Maja Sandu, proreformná, prozápadná politička, proeurópska, ktorej strana potom v auguste minulého roka vyhrala voľby tak, že jej strana má skoro ústavnú väčšinu, má 62% poslancov parlamentu jej strana a sú to naozaj väčšinou mladí, veľmi proreformní ľudia a politici, ktorí chcú reformy robiť. Takže zrejme preto ma zavolali a pozvali. Dnes vyšla správa, že 24% Slovákov verí médiám. Takže aj ja mám právo byť paranoidný. Ty si Rusín. To znamená, nie je to tým, že si išiel tam? Teraz neviem, jak to súvisí s tým, že 24% Slovákov verí médiám, ale som Rusín. Ale myslím, že to s tým nesúvisí, prečo som tam. No, to súvisí s tým, že môžem byť paranoidný aj ja. Prečo by som akurát mal imúnny voči tomu? Ale okej. Okay. Mimochodom, to, že som Rusín, s tým nemá absolútne nič, lebo Rusíni majú trošku problém s uznaním na Ukrajine. Ukrajinci Rusínov proste nie úplne a neveľmi uznávajú. Oni považujú viac menej za Rusínov. Tam, keď som povedal, že som Rusín, oni ani veľmi nevedeli, že čo to je. Myslili, že Lemko? Nie. Čiže to určite nie. To s tým nijak nesúvisí. To s tým nesúvisí. OK. A my sa chceme baviť napriek všetkému o vojne na Ukrajine, lebo tú situáciu poznáš z nás asi najlepšie. Chvála Bohu. Myslíš si, že ten konflikt môže dospieť do záveru, ktorý sa bude volať víťazstvo Ukrajiny? No skoro by som povedal, že musí dospieť do stavu, ktorý sa bude volať víťazstvo Ukrajiny, ak nechceme, aby sme založili veľa, veľa problémov všade na svete, najmä v strednej a východnej Európe a špeciálne na Ukrajine. Teraz otázka je, ale čo je víťazstvo? Čo je taký výsledok, ktorý by bol najmenej problematický z hľadiska všetkých týchto súvislostí? Tým najmenej rizikovým výsledkom by bolo, keby Ukrajina dokázala sa vrátiť do svojich hraníc pred roka 2014. Teda vrátane Krymu, vrátane tej časti zhruba tretinovej Donbasu, teda Luhanskej a Donbasského regiónu, ktorý 8 rokov okupovali separatisti. Ja som slúbil, že nebudem skákať do reči, ale predsa, my sme si na prvý problém zarobili v tom roku 2014, keď Rusi obsadili prakticky bez výstrelu, obsadili Krym, obsadili Luhansk, obsadili Donetsk. Ukrajina vtedy nemala armádu. Oni dávali na armádu menej ako 1% HDP. To znamená, a z toho ešte časť podľa mňa rozkradli, hej? A odrazu začali budovať tú armádu a vznikol problém a pomohlo Putin tým, že obsadil Krym, Donetsk, Luhansk,
tak vybudoval nie že ukrajinský národ, ale ukrajinskú, ako by sme to povedali, že identitu? Politický národ. Zjednotil Ukrajincov, veľkú väčšinu Ukrajincov, vtedy nie ešte všetkých, ale väčšinu Ukrajincov zjednotil v tom zmysle, že aj tí ruskojazyční, lebo na Ukrajine to bolo vždy tak, že tá krajina bola rozdelená zhruba na polovicu z hľadiska jazyka, že zhruba polovica bola, mala materinský jazyk ukrajinčinu a zhruba polovica ruštinu. Čo neznamená, že to museli byť Rusi, lebo na Ukrajinu prišlo počas Sovietskeho zväzu veľa ľudí zo všetkých častí Sovietskeho zväzu a ich materinským jazykom sa stala a bola ruština. Čiže väčšinou tí ruskojazyční boli na východe a juhu Ukrajiny a väčšinou títo ruskojazyční boli zároveň privrženci smerovania na východ Ukrajiny, teda spolupráce s Ruskom. Kým západná časť bola väčšinou ukrajinojazyčná, vrátane Kieva a zase tá línia išla aj mladý, starý, čím mladší, tým viac prozápadný, čím vzdelanejší, tým viac prozápadný. A čo sa stalo v roku 2014 je to, že vtedy anexia Krymu a časti Donbasu bola považovaná aj tými ruskojazyčnými za zradu veľkého brata, ku ktorému oni chceli, s ktorým oni chceli spolupracovať. A veľa, väčšina tých ruskojazyčných, tých, ktorí predtým preferovali, boli proti vstupu do NATO EÚ a preferovali spoluprácu s Ruskom, zmenila názor a začali podporovať vstup Ukrajiny do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. My sme našu revolúciu volali Nežná revolúcia a oni volali tú svoju revolúciu, revolúcia dôstojnosti. Chcel som povedať hrdosti, ale máš pravdu, dôstojnosti. Nie je to práve ten najväčší rozdiel v našich povahách, že my to berieme tak ako nežne, my sme národ holubičí a oni to berú, že dôstojnosť a ideme za ňu bojovať. Ja si nedovolím posudzovať národné povahy, lebo to je proste také ťažšie uchopiteľné pre mňa. Ale faktom je, že veď oni na ten Majdan vyšli s tým, že oni nechceli bojovať. Oni prejavili tými demonstráciami, ktoré začali v novembri, koncom novembra 2013. A potom v roku 2014 sa vlastne zvrhli do bojov, kedy vlastne tie špeciálne jednotky začali zabíjať tých demonstrantov. Čiže, no ale oni, tí demonstranti napriek tomu proste bojovali ďalej. Zomrlo tam vtedy viac ako 100 ľudí. Hovoria tomu Nebeská sotňa. Čiže Nebeská stovka. A áno, dnes ukazujú Ukrajinci, že sú ochotní, že sú naozaj hrdí vlastenci a že sú ochotní brániť svoju krajinu aj za cenu nasadzovania životov. A to je naozaj tak, že tam je dnes na Ukrajine asi 1 milión mužov, ktorí nie sú ešte ani mobilizovaní, ale sú registrovaní a dobrovoľne sa prihlásili, že chcú ísť bojovať a postupne ich aj budú zrejme nasadzovať, oni ich zatiaľ cvičia. Čiže dnes má paradoxne Rusko väčší problém s vojakmi, pretože nevie rekrutovať tých vojakov. Rusi platia 3 až 5 tisíc dolárov a preto chodia najviac bojovať za Rusko vlastne tí príslušníci tých najchudobnejších častí Ruska, tých etnických skupín a tak ďalej a tak ďalej. A aj tak majú nedostatok. Museli zvýšiť, Rusko malo donedávna limit na rekrutovanie vojakov 30 rokov, u cudzincov 30 a u ruských občanov 40. Zrušili tento limit a musia im platiť, pretože jednoducho Rusko bojuje v nespravodlivej vojne, nemá žiadnu motiváciu okrem tých peňazí, kým Ukrajinci bojujú nie za peniaze, ale za svoju vlast doslova. A to vlastne sú na Ukrajine, ja som ho cítil a zažil. Raz mal taký zážitok, ktorý ma doslova akože hrklo vo mne, lebo som šiel piatok večer cez Majdan, to bol niekedy 2017, a asi o 11. večer som išiel na byt z večere a na Majdane bola skupina mladých ľudí, asi 30-40, mali gitaru, spievali, aj vojaci tam nejakí boli, ktorí prišli zjavne z toho Donbasu, kde sa celý čas bojovalo a spievali také vlastnecké pesničky, recitovali básničky po každej, tlieskali a kričali sláva Ukrajine. Čiže piatok v noci. Človek by proste prekvapilo na to a bol to taký
taký ilustratívny príklad toho, že mladí ľudia naozaj to vlastenectvo a ten vzťah k tej vlasti cítili a cítia. Teraz prejdeme z Ukrajiny na Rusko. A Putin sa podľa všetkoho vydal na úplne samovražebnú vojnu. Možno nemal dobré informácie, možno si myslel, že dobije Kyjev za 3 dní, možno si myslel niečo, čo my nevieme, čo si mohol myslieť. Ale aký to bude mať vplyv na to, ako bude vedieť Rusko? HDP Ruska je 10-krát menšie ako HDP Číny, ktorá je vedľa. Čína ho bude sosať postupne. Ako dopadne Rusko? No, myslím, že platí, že z dlhodobého hľadiska Rusko je ohrozené viac ako Ukrajina, lebo Ukrajina, verím, že tú vojnu vyhrá a svet jej pomôže, aby sa z toho dostala. Kdežto Rusku naozaj hrozí aj dezintegrácia. Krátkodobo to vyzerá síce úplne inak. Krátkodobo je tak, že prognózy na tento rok hovoria, že ukrajinská ekonomika by mala poklesnúť o 30 až 40%, kým Ruska o 10 až 12%, teda výrazne, výrazne menej. Ale prognózy zároveň hovoria, že keby sa vojna, dajme tomu, do konca roka skončila, tak Ukrajina má šancu dostať sa na predvojnovú ekonomickú úroveň za 5 rokov, ale Rusko najskôr za 10 rokov. Pričom sa ale dá predpokladať, že tá vojna neskončí, žiaľ Bohu, v priebehu tohto roka, čiže tie dôsledky budú ešte horšie. A aj tie sankcie budú pokračovať, aj tá izolácia. A v tomto zmysle naozaj tá dezintegrácia Ruska hrozí. Lebo zatiaľ, paradoxne, zatiaľ tá vojna Putinovi, Rusku ako takému, Rusko má viac peňazí, ako predpokladalo, že bude mať. Lebo aj v dôsledku vojny sú ceny ropy a plynu proste oveľa vyššie, ako predpokladali v rozpočte. Oni mali v lani za ropu a plyn 240 miliard dolárov. Ak ceny budú také, ako boli doteraz a budú vyvážať toľko, ako vyvážali doteraz za prvý štvrt rok, tak by mali v tomto roku mať 320 miliard dolárov. Čiže 240 v lani, 320 teraz. Ale ja som čítal, že doteraz majú 97 miliard. Len za apríl mali 30 miliard, pričom za marec mali 20, lebo od marca, apríla tie ceny išli tak hore. Čiže toto je síce pravda, ale zároveň je pravda, že tie dôsledky toho embarga technológií, odchod tých západných firiem, ono sa to neprejavuje hneď, ale od toho 3. štvrť roka zhruba, a to predpokladá aj Národná banka ruská, sa to začne prejavovať oveľa, oveľa viac. A zároveň, a toto je kľúčové, zároveň je veľmi dôležité, aby vyspelý svet, Európa, Spojené štáty, najmä západný svet, čo najskôr prestal odoberať ropu čo najväčšej a plyn v čo najväčšej možnej miere. A to sa už deje. Rozhodnutia boli prijaté, len to má nejakú zotrvačnosť. A aby zároveň ten vyspelý svet tlačil aj na tretie krajiny, aby neodoberali, aby neporušovali tie sankcie. A ten tlak západ má pomerne veľký, volá sa to sekundárne sankcie, že keď západ uvalí sankcie, napríklad to platí na technológiu. Preto Huawei, čínska firma, ktorá neurobí nič bez súhlasu komunistickej strany, Huawei odišiel už pred mesiacom a pol z Ruska, lebo sa obával sekundárnych sankcií. Že keď bude Huawei dodávať technológie, ktoré západ zakázal dodávať do Ruska, tak západ uvalí sankcie na čínske firmy. A ako si správne povedal, čínska ekonomika je 10-krát väčšia ako ruská a čínsky obchod so západom je viac ako 10-krát väčší ako obchod s Ruskom. Čiže oni neobetujú svoje vzťahy ekonomické so západom, na ktorých stoja a z ktorých žijú kvôli Rusku, ktoré navyše vidia, že tú vojnu prehráva. V tom zmysle, že tie plány sa zďaleka nenaplnia. A kľúčové je, že ak Západ bude ďalej pokračovať v podpore Ukrajiny, najmä tej vojenskej, a aj ťažkými zbraniami, aj útočnými zbraniami, to je strašne dôležité, aby Ukrajinci mali šancu tie dobité územia znovu získať, tak má veľkú šancu vyhrať, pretože Rusko si už vyčerpáva svoje vojenské zdroje, svoje zbrane, už nasadzujú šunty staré z oných, kdežto Západ má vlastne kapacity, ktorými môže Ukrajine pomôcť takmer nekonečne. Porovnaní s tým, čo majú k dispozícii Rusy. Aj z hľadiska živej sily. Dokonca pri živej sile som to vysvetlil, že Ukrajina, napriek tomu, že je menšia, má väčšie možnosti, pokiaľ by v Rusku nebola vyhlásená všeobecná mobilizácia. Ale to Putin urobiť nemôže, lebo to by bolo politicky strašne zlé a ťažké.
Keď sa teraz bavíme ešte chvíľku o Rusku, tak tie zdroje sú zjavne vyčerpateľné. Oni vydržia koľko mesiacov? 5 mesiacov, 7 mesiacov a potom pôjde životná úroveň a všetko pôjde dole. Putin má médiá, má propagandu, má všetko, má banky. Tie banky už nemajú SWIFT, že jednoducho nastane problém. Kedy ten problém nastane reálne? Takto on, ten SWIFT, zásadný problém je ropa a plyn. Kým vyváža ropu a plyn, tak má viac peňazí, ako predpokladal, že bude mať. Čiže on peniaze má. On má doláre, on má eurá, on má ruble. SWIFT sa zatiaľ týka len asi 10 bank ruských, teda zrušenie SWIFTu, ale na SWIFTe je 300 ruských bank. Všetky, ktoré zabezpečujú vývoz ropy a plynu, im zrušený SWIFT nebol, lebo inak by nemohol Západ kupovať ten plyn. Čiže úplne zásadné a kľúčové je odstrihnúť ho čo najskôr od príjmov z ropy a plynu, zrušiť SWIFT pre všetky ruské banky, to a potom by tie dôsledky boli naozaj enormné. My máme na Žitnom ostrove Slovnaft, čo už samo o sebe je celkom slušná anomália, hej, ale okej. Okay. A za koľko kupuje Slovnaft, si myslíš teraz? Lebo ceny na burze sú za barel 100 dolárov a nejaké drobné, hej? Ale oni to zrejme kupujú za iné ceny, ako sú na amsterdamskej burze. Za koľko dneska kupuje Slovnaft? Neviem presne dnes, za koľko kupuje, ale za posledné týždne kupoval výrazne lacnejšie, za polovicu zhruba. Ale to nie len Slovnaft, proste každý, veľa súkromných odoberateľov, napriek tomu, že ešte nebolo embargo, lebo na embargu tej ropy, ktorá nejde ropovodom Družba do Maďarska, na Slovensko a do Česka, to embargo bude platiť od decembra. A bude na všetku ropu, ktorá ide inak ako tým potrubím, ale zároveň mnohí odoberatelia, aj súkromní, prestali odoberať dobrovoľne ruskú ropu. Čiže preto dopyt po ruskej rope klesal. Čiastočne to bolo kompenzované Indiou a Čínou, ale nie úplne. A preto vlastne cena ropy Ural, to je ruská ropa, je už od začiatku vojny zhruba na polovičnej úrovni oproti cene ropy Brent. Keď si sa vyjadril... Čiže Slovnaft má nižšie náklady, zároveň ale predáva svoje výrobky na svetových trhoch za svetové ceny, čo preto nielen Slovnaft, ale MOL celý mal výrazne vysokú ziskovosť od začiatku vlastne vojny. Keď si sa vyjadril kedysi, že Richard Sulík, ktorého tu asi nebudeme ďalej spomínať, je geopolitický analfabet. Že nerozumie tomu. Ale predsa aj keď ste boli vo vláde vy, tak ste vedeli, že ten Slovnaft by sa asi mal preorientovať aj na spracovanie iné ropy. Prečo to Slovnaft neurobil vtedy? To sa treba pýtať Slovnaftu. Ja som naozaj Slovnaft neriešil, keď som bol vo vláde. Mali sme iné problémy a veci. Ani ja som neriešil, len sa pýtam. Ja neviem, Slovnaft bol už vtedy súkromná firma. Slovnaft sa stala súkromnou firmou v roku 1996, ak sa nemýlim, keď ho predal Mečiar Hatinovi, takže prečo to nerobil? No, to nerobili viaceré krajiny. Mňa skôr trápi otázka, prečo Slovensko nerobilo to, čiže Slovnaft je súkromná firma, ale prečo Slovensko nerobilo to, čo robilo Polsko, ktoré už od roku 2000 a najmä po roku 2014, po anexii Krymu, intenzívne diverzifikovalo možnosti dovozu plynu. Postavili plynovod z Norska, postavili LNG terminál na americký skvapalnený trh, alebo nielen americký, katarský, na skvapalnený plyn, urobili prepojenie medzi Litvou a u nás sa neurobilo nič. Ja rozmýšľam tak, akože ja nehovorím nikdy dlho, ale že Putin a Rusi si mysleli, že môžu si kúpiť hocikoho, takže oni si kúpili Schrödera, ale kúpili si aj rakúskych politikov, kúpili si talianských politikov, zamestnali tých politikov, dávali im veľké platy a tým pádom sa neurobilo v rámci Európskej únie nič alebo takmer nič. A na konci minulého roka, keď mali Rusi na hraniciach s Ukrajinou 130 000 vojakov v zime a my, ktorí sme boli na vojne, tak vieme, že čo je to mať 130 000 vojakov niekde v zime a zásobovať ich a krmiť ich a starať sa o nich, že to nebola len tak náhoda. A my sme neurobili nič, my sme nenaplnili zásobníky a my sme to nechali tak. Ale aj s tými vojakmi, no on tých vojakov mal aj na jar tam,
a tiež toľko a nezaútočil. A aj preto ja sám som neveril, že takým spôsobom zaútočí na Ukrajinu, pretože ako sme sa zhodli, je to šialený a nakoniec pre Rusko najhorší krok, aký mohol byť. Prečo to tak bolo, je teraz druhá vec. To, že mal to vojsko, ešte ťažko bolo z toho vyvodzovať nejaký záver, že určite to urobí. Aj keď Američania to tvrdili, Briti to tvrdili, lebo zrejme mali proste svoje lepšie informácie. Ale vtedy to veľa ľudí vyhodnocovalo tak, že hovoria to preto, že to znižuje riziko, že to naozaj urobí, ak by váhal, hej, ak by sa rozhodoval urobiť, neurobiť a tak ďalej. A prečo sme neurobili? No tak ja sa k tomu už neviem viac inak vyjadriť. No lebo ale to súvisí s tým Poľskom porovnanie dobre, podľa mňa. Podľa mňa to súvisí s tým, že nie len poľské vlády všetky, ale poľskí voliči proste, lebo majú historickú skúsenosť s tým Ruskom a majú k Rusku oveľa, oveľa rezervovanejší, opatrnejší a negatívnejší postoj. OK, tak teraz sa, tak ako hovoria slovenskí moderátori, obraťme list. A obraťme list smerom na Slovensko a ja sa naozaj nechcem baviť o Richardovi Sulíkovi, ktorému si chvíľu robil poradcu. Ani o Igorovi Matovičovi, ktorý sedí v tej kancelárii, kde si bola, kedy sedel ty. Ale čo by si momentálne ty navrhoval, ako pomôcť ľuďom, ktorí naozaj majú problém s tým, že je to veľká inflácia, nemajú príjmy, čo s tým? Ako to urobiť tak, aby to naozaj fungovalo a aby okolo toho nebol cirkus? No, s infláciou veľa robiť nevieme, pretože infláciu riešia najmä monetárna a fiskálna politika. Monetár vôbec nemáme v rukách, ale sme v evre, čiže výšku úrokových sadzieb určuje ECBčka. Tam je problém v tom, že, a teraz sa ukazujú aj tie rizikové stránky členstva v ECB, že u nás, v tých nových členských krajinách eurozóny, je inflácia vyššia, v baltských krajinách najvyššia, u nás oveľa vyššia ako v tých západných. Ale ECBčka úrokovú sadzbu nedvíha, aj preto, že sa na jednej strane pre tie veľké krajiny to až tak netlačí, oni majú nižšiu infláciu, Nemecko, Francúzsko, ale najmä sa ECBčka bojí, že keď sa zdvihnú úrokové sadzby, tak sa vytvoria problémy pre Taliansko a podobné krajiny, ktoré majú veľa dlhov. Čiže jedna vec je, že tá inflácia nie je len u nás, tá inflácia je všade na svete, spôsobilo ju veľa rôznych vecí, pandémia, dodávateľské reťazce, energetická kríza, vojna na Ukrajine, aj z hľadiska energie, aj z hľadiska potravín, obilia. Čiže čo my vieme robiť a čo robia skoro všetky krajiny, okrem Maďarska, EÚ, robia, niektoré robia 5 opatrení, niektoré 6, niektoré dokonca 8. A robia aj opatrenia múdre, aj opatrenia nemúdre. Ale skoro všetky, okrem Maďarska, robia jedno, ktoré je zásadné a kľúčové, ktoré by som určite robil. U všetkých ostatných by som veľmi zvažoval, či vôbec. A to jedno opatrenie sa volá pomôcť tým ľuďom, ktorí sú zraniteľní. Ktorí sa v dôsledku rastu cien dostávajú do existenčných problémov. Tam by tá pomoc mala byť silnejšia ako je dnes, ale mala by byť adresná, mala by ísť im. Určite by nemala ísť na dotovanie rodín, ktoré pomoc vôbec nepotrebujú. A to, čo Matovič navrhuje, je vlastne rozdávanie peňazí všetkým, aj mne, aj tebe všetkým, ja ich nepotrebujem. A navyše, ešte nehovoriac o tom kružkovnom, ktoré nie je pripravené a ktoré je vyhadzovanie peňazí v situácii, kedy máme verejné financie v zlom stave a kedy potrebujeme konsolidovať a kedy potrebujeme ozdravovať verejné financie. A už potom také veci, ako je regulácia cien, to je úplná hlúposť, to, čo robí napríklad Orbán v Maďarsku, to nerieši situáciu, to situáciu naopak len zhorší do budúcna, aj keď to môže byť teraz ľúbivé. A to nie je teória, to za tie roky sa skúšalo všeličo v rôznych krajinách. Proste regulácia cien, zastropovanie cien, administratívne ceny sú najhoršou možnou metodou. Potom je možné uvaliť špeciálne zisky na firmy, ktoré majú nadmerné dane na zisky, ktoré sú nadmerné z dôvodu, že teda ceny vyleteli príliš hore. Čiže sú možné viaceré kombinácie opatrení, ale to, ako sa to pripravilo na Slovensku, žiaľ Bohu, nie je vôbec optimálne, a to je tak mierne povedané. Aj, my si tak niekedy píšeme na Twitteri s niektorými mojimi kamarátmi, že som tak starý, že si pamätám, tak som tak starý, že si pamätám, že najväčšia inflácia na Slovensku bola, myslím, 51% v roku 90? 91. Tak v roku 91 a ceny benzínu boli vtedy tiež najvyššie k porovnaní s príjmom.
že aký mali ľudia príjmy a koľko stál liter benzínu korún. A teraz sa vytvára okolo, áno, teraz to, čo sa deje, tak je, áno, my Slováci hovoríme, je to prúser, ale prečo tomu tak podliehame a prečo je taká zlá nálada? Toto je áno, to je veľmi dôležitá poznámka, ktorú si skoro nikto neuvedomuje. Nielen v roku 91, v roku 91 sme liberalizovali všetky ceny, ktoré predtým boli za komunizmu, proste všetky administratívne držané na umelo nízkej úrovni. Hej, liter mlieka stal 2 koruny, a to si starší, my starší si to pamätáme, hej. Čiže tie ceny sa museli uvoľniť a vtedy dokonca tá inflácia bola 64% v roku 91. Ale to bolo vyslovene jednorazovým skokom v dôsledku práve toho, čo sa muselo urobiť. Ale aj po roku 2008, a máš presne pravdu, že ceny benzínu napríklad a nafty v pomere k príjmu, lebo oni neboli 2 eurá, síce oni boli menej, ale v pomere k príjmu boli vyššie ceny v roku 2008 benzínu a nafty, ako sú dnes. Čiže nie je pravda, že dnes sú historicky najvyššie, no sú také, aké sú v dôsledku veci. Čo mi tam ešte prekáže, je, že často ľudia hovoria, že to je kvôli vojne na Ukrajine a kvôli Ukrajine. No to nie je kvôli Ukrajine, ani kvôli vojne na Ukrajine, to je kvôli ruskej agresii voči Ukrajine, lebo vojna by nebola, keby nebola ruská agresia. Čiže áno, toto sú všetko náklady, nehovoriac o obilí, pšenici, hladomore, ktorý hrozí, cenách chleba a všetkých tých výrobkov. Áno. Ja som ti poslal pred týždňom SMS-ku, či neprídeš na toto stretnutie, ty si mi odpovedal obratom, ale nevedel som, že dnes prídeš z Moldavska. Čo bolo dneska v Moldavsku? Dneska som odchádzal o 5 ráno z Moldavska, čiže neviem, čo bolo dneska, ale Včera som mal zasadnutia takých pracovných skupín, ktoré vediem, ktoré sme vytvorili na to, aby sme pripravili daňovú reformu, reformu tých štátnych podnikov, podnikateľského prostredia, energetické efektivnosti. Tam je viac poradcov, ktorých som tam aj dotiahol. Je tam zo Slovenska Karel Hirman napríklad, ktorý je známy, ktorý práve bol so mnou aj na Ukrajine a rieši tam energetickú efektivnosť. Ďalší môj kolega, bývalý z ministerstva financií, Jano Marušinec, a potom aj jeden bulharský bývalý minister financií a ďalší. Čiže na Moldavsku sa snaží, Moldavsku je situácia taká, že ako keď má minca dve strany, že na jednej strane tými voľbami v auguste minulého roka a predtým prezidentskými sa vytvorila neuveriteľná príležitosť, neuveriteľné okno príležitosti tým, že tá strana, volá sa PAS, je naozaj strana, ktorá, na rozdiel od Zelenského strany, ktorá vznikla mesiac pred voľbami cez internet, tak to bola strana, ktorá už 8 rokov bojovala proti tomu skorumpovanému oligarchickému systému, ktorý tam bol, lebo Moldavsko nikdy žiadne reformy nerobili. Čiže je to najchudobnejšia krajina Európy, keď teraz bude najchudobnejšia Ukrajina. Ale ona vlastne nemá skoro nič. Ukrajina má skoro všetko. Oni majú nerastné bohatstvo, najúrodnejšiu pôdu, more, všetko. Moldavsko je malinká krajina, mali 3,5 milióna obyvateľov, dneska majú 2,5 milióna, lebo oni hovoria rumunsky. A Rumúni im dávajú pasy. Čiže všetci, čo sú dostatočne vzdelaní a flexibilní, tak vlastne odchádzajú. Takže oni majú veľký problém aj z hľadiska kapacity, z hľadiska ľudí. Oni nevedeli zohnať ľudí na ministerské posty, keď vyhrali voľby. A v štátnej správe veľmi nízke platy. Predtým ten systém bol nesmierne skorumpovaný. Čiže na jednej strane vôľa robiť to, naozaj strana, ktorá chce robiť tie reformy, na druhej strane, veľmi ťažká situácia. Aj z hľadiska toho dedičstva, súdnictvo skorumpované, poznáme. Ale oveľa väčšej miere ako u nás. A zároveň chudobná krajina. Zároveň my máme infláciu 12%, oni očakávajú v tomto roku 27 až 30% infláciu. Zároveň utečenecká kríza na obyvateľa, mali viac ukrajinských utečencov ako my. A to všetko naraz. Zároveň na jesení vypršal kontrakt s Gazpromom na dovoz plynu. Sú závislí plne na dovoze ruského plynu. Gazprom im povedal v auguste, keď vyhrali voľby, tak samozrejme hneď volali do Kremla, že teda budú mať záujem predĺžiť ten kontrakt, že či jasné, predĺžime za tých istých podmienok. Ako hneď vypršal, povedali im nudle a vydierajú ich odvtedy. A každý mesiac ťažké rokovania. Navyše, Moldavsko, aby to nebolo málo,
má Podnestersko. Podnestersko je presne v tom istom režime, ako bol tá okupovaná časť, separatistami ovládaná časť Donbasu, ale 30 rokov. Od roku 1992, to je vlastne ľavý breh, od ľavého brehu Dniestra po hranicu s Ukrajinou, to je taký pás dlhý, to územie, je kontrolované separatistami už 30 rokov. A teraz, aby to bolo ešte zložitejšie, totižto keď separatisti ovládali tú tretinu Luhanskej a Donbaskej takého regiónu, tak asi rok sa Ukrajinci snažili neodstrihnúť sa úplne od toho regiónu. Že boli tam, bojovalo sa na tej línii, ale vyplácali tam dôchodky, ľudia si chodili pre dôchodky a podobne. Lenže diali sa tam aj všelijaké kšefty špinavé s uhlím, s oceľou a s kdečím. A veteráni sa postavili, asi 100-200 veteránov, že dosť, postavili sa na tú hranicu a ukrajinská vláda niekedy začiatkom roku 2018 proste odsekla to územie úplne. Pozatvárali aj tie prechody, aj všetko. Lenže Moldavsko to nemôže urobiť s Transnistriou, pretože prechádza tade aj ropa, ktorú do Moldavska, ale hlavne 70% plynu, elektriny, ktorý sa spotrebová v Moldavsku, sa vyrába na území Podnestierska. A ešte je to tak, že ono je to ešte zložitejšie, lebo ako naše SPP, podnik, ktorý vlastne ten plyn dováža, je Moldova Gaz. Moldova Gaz je majoritne vlastnený Gazpromom. Čiže Rusmi. Rusi púšťajú ten plyn, separatisti z neho značnú časť ukradnú, no si ho proste odpoja, urobia z neho elektrinu, ktorú potom predávajú Moldavsku a zároveň Moldavci neplatia za ten plyn, ktorý nedostanú, lebo však ten bol ukradnutý tam a Gazprom od nich teraz chce, lebo však ani tí separatisti to neplatili tých 30 rokov ten plyn. Nikto ho neplatil. A Gazprom teda chce, aby Moldava zaplatila za všetok plyn, ktorý bol ukradnutý a ktorý oni už raz zaplatili v cene elektriny, ktorú z toho plynu vyrobenej už raz kúpili. No, aby bolo vidno, aké to zlo. No a v tejto situácii proste tá vláda je, aj by chcela, nemá ľudí, v tých ministerstvách sú platy 400-500 eur mesačne. Boja sa zdvihnúť platy v tejto situácii, keď ceny rastú a ľudia sú nespokojní. Ľudia očakávali, nová vláda príde, budeme sa mať lepšie, všetko vyriešiť. Čiže nesmierne ťažká politicky, ekonomicky a sociálne situácia vlastne tej vlády. Toto by nebol zlý sitcom teda, musím povedať, ale čo v tom sitcome hráš ty teda vlastne? No, oni tým, že majú takú malú tú kapacitu administrátorov toho, ako, lebo oni chcú robiť tie reformy, ale nevedia ako. Čiže napríklad minister financií je tak zahltený tými každodennými problémami, že nemajú peniaze na to, že sme vytvorili takú pracovnú komisiu, v ktorej sú aj ľudia z ministerstva financií, aj takí tí, lebo oni majú veľmi kvalitných ľudí v parlamente, ako poslancov. Čiže zo pár ľudí z toho parlamentu, zo pár z ministerstva financií, majú aj nejaké think tanky z nich a teraz sme im povedali, no tak poďme sa pozrieť, ako robili daňovú reformu v Estonsku, Gruzínsku, na Slovensku a poďme pripraviť daňovú reformu v Moldavsku. No a teraz ju pripravujeme. Dobre, super. Tak dovolte, aby som sa rozlúčil s slovenským Gregom Remzim, ktorý momentálne pracuje v Moldavsku. Poďakoval za tento rozhovor. A poďakoval zároveň Andrejovi Gogolovi, spolumajiteľovi tejto reštaurácie, Samkovi Gaborovi, ktorý nás nahrával. A zaželávam príjemný večer. Príjemný večer. Ďakujem, Ivan. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Pekný večer.